Už je tu! Čo budeme robiť? V podstate by sa nemalo nič stať. Gizka vie, čo má robiť. Príde, bude predstierať migrénu a odíde. Hotovo. Welcome to hotel Danubia Queen. Hello. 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 Foto. Foto. Hello. Madonna samozrejme súhlasí. No, please, here. Tu, tady auto, here, please. Daniel, to čo má znamená? A čo konkrétne? Ale to je Gizka. Vy si myslíte, že ja nespoznám svoj vlastný personál? Tak Madonna to na poslednú chvíľu odriekla, tak sme museli vyťahnuť plán B. Ak to poviete Krakenovi, tak to pochopím, ale tento plán bude fungovať, verte mi. Vy mi teda dávate